OK, čaute ľudia. V tomto videu si poprvýkrát zahráme Stumble Guys. OK, ideme hrať Block Dash, ktorý mám fakt rád. Dúfam, že to aspoň vyhráme. Aby toto nebolo video, že zomrel som 5 krát Block Dash. Smajlik. Smutný smajlik. To bolo legendary video. No akože Stumble Guys, mapy nie sú až také ťažké. No, typci nehážu banány. Nie! No tak. Pohode. Tak to je easy. Takže laser dash. Nemusí byť zlý. Kam skočil? No. Tak, skočil som. Laser. Wow. No, teraz to ide z boku. No, 3 laser, toto rozumiem. Dobrý. Dobre. Budem ich tu grifovať. Že nebudem ich grifovať. Zostali bleskom. To som presne nechcel, ale to nevadí. Chudák týpek, kámo. Tam stali 3 súdy. Block Dash klasika, tá je úplne v pohode. Ak si to dobre pamätám. Aha, tak som chcel odpaliť ľudka a odpalil som maximálne seba. Mne sa to podarilo! Ukáž ešte raz. Tak to je tak nebudú. Hej! Super. Dobre, tak to skačíme. Je to ľahšie. Som čakal, že znova seba trafím. Ale tento skin, čo mám, tak je úplne, že best. Pekný, dobre sa s ním hrá. A ten skeleton, ako ten skeleton design je dosť pekný. Teraz ideme grifovať. Hej! Dobre, tak. Takto. Nie! Kamo! Ja som to dosral. Nie ako tento. Tá jedno. Tady Block Dash, ktorý je prvé kola úplne easy, ale tak tam niekto zomrá jak ten týpek. Tým ťažkým kolám sa väčšinou ani nedojde. Kam on má ten mega pekný skin. No, typek práve... No tento kámo. Som sa za tým len. No zabijem. Môžem zabiť. A znova! Počkaj. Tak. Slide. No.
Áno, tak ja s tou pánčkou sa presne neviem trafiť. Áno, s tým slajdom. Bože, nezomrem ma. Aj tento to robí. Áno. Posledný človek. Že mám srdce teraz, tak by som mohol nejako zobrať a dať ho. Nie. To nebudeš robiť. Dobre. Vyhrali sme. Vyhral som. To všetko som robil. Výherca. Vždycky. No tak. Laser dash. Aj ten je ľahký. Takže to je v pohode. No dobre. No tak to je úplne profesionál. Čo? Od toho sa musíme zbaviť. Poď, že zoberiem laser. Áno, tak. No jasne. Fúha. Ja už som zomrel. No yes. A ten typek ide do finále. Dúfam, že bude Block Dash Classic, ale ten typek to bude úplne vedieť. Ten typek to úplne zvládne, takže my to vlastne vyhráme, ale budem tomu veriť. A laser dash. Musím to zabiť. Tak to presne, nie? Áno, zabij ho. Nie. Kámo, ten typek vie, že to je hrozba. Kebyže sa obetuje, ja som tu s tým psom. Tak. Kde to bolo? Bum. No teraz tak. Teraz sem. Zomrel? Nezomrel. Pohoda. No jasne. Kámo, by aj seba zabil. Všetci si môžeme dať tej blesky, kámo. Kámo, kebyže sklznem. Kámo, tak ten týpek. Dobre, kámo, ja musím vyhrať. Ja tomu verím, že to zvládnem. Ja tomu verím, že to zvládnem. No ďalej. Turbo. Alebo ja by som išiel skúsiť. Toto nie. Nechcem Block Dash. Ideme toto. V tímoch. Dúfam, že môj tím bude hrať. Bude nehrať. Kámo, tak my tu máme, že Skibidi Buckyho, tu máme typka s bronzom, ktorý nehrá, a tu máme typka, ktorý snaží sa ho zachrániť. A typci spadnú. To je tým. Super, spawnul som ho. Oživil som ho, tak. Ja ťa zablokujem. Počkaj, som zablokoval svojho. Aj tak to už nebudeme hrať. Netreba nám do týmu. Ale nie, treba. To by znelo dosť divne. Dobre. Takže sa mi tam typek zaplečie a odrazím na to. Bang.
Tak. No. A toto nie. Ešte? Ja to spravím takto. No, takto sa to spraví. Tam to jumpnúť, ale... Ideme... Čo by to mohlo byť? Ale budú to týmy. Tí dvaja zomria a ja to budem s tým skeletónom. Kamo, ja som ho chcel slidnúť, ale už som vedel, že by som odletel. Poďte tak do semka. Ale nie ty. Kamo, ja ho zabijem asi. Poď za mnou. Zomri. No, tak. To nie. Tak my sme zomreli úplne takisto. Aj tento? No, on to zvládne. Hlavne ma ožil. Ale akože... Nie je až také ťažké to skočiť. Kámo, tak môj tým... Dobre. Ja toto bude konec videa. Ak sa mi prvé video z Tumbleguys páčilo, tak môžete dať like, odber. Čauko.